Hello, hello, hello. Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Ja som si povedal, že všetci tí zahraniční streamery vám robia pravidelné prehľady o vývojovom blogu alebo development blogu po anglicky a, a my, my na to našej komunite tak nejak že akože kašľame, len, sa, len to, sa to spomína na tých streamoch a ľudia ktorí nestihli streamy a živé vysielania a v čase keď development blog vyšiel tak uh, možno príde o taký ten prehľad a možno veľa ľudí netuší, že niečo ide do hry a potom sa pýtajú, kde čo sa deje. Um, tak dneska to skúsime pri takej chuťovečke, ako sú uh, sovietské letadlové lode. Ja som to schválne bo, bo, pichol celú stránku do češtiny, aby pre tých, čo náhodou nevedia po slovensky a nepotrebovali titulky k tomu, si to prečítali. Je to preklad cez Google, takže bohužiaľ, keď niektoré veci budú vtipnejšie, tak uh, je to možné. Uh, chystá sa v podstate test v aktualizácii 10.6, čož je budúca aktualizácia, to sa chystá len test. Um, mali by prísť do hry, sú také hodne, hodne zvláštne, musím povedať, k tomu sa dostaneme, poviem aj prečo sa k tomu dostaneme. Ja to skúsim preletieť tak akože narýchlo, aby ste nemali hodinové video. <coughs> Na každopádne je tak nejak to okomentovať, aby ste vedeli, že v čom sú ich slabé a silné stránky. Bol v tom nastavení, v akom sú. <coughs> ja by som to skúsil ako ten základ, aby sme sa dostali do nejakej tej e, pracovnej formy. Do hry byli po testovaní pridaní sovietské letadové lode Kosmolec, Serov, Pobieda, Admirál a Čkalov. A, dôležitá informácia. Vezmete prosím na vedomie všetky informácie v blogu o vývoji sú so. predbiežne ohlášené úpravy a funkcie sa testovaní niekoľkokrát zmeniť. Konečné informácie budú zmenené na webových stránkach našej hry. Uh, to znamená, toto sú zatiaľ nejaké nastrelové v podstate hodnoty tých ľudí, ktoré by Vargemingrad pridal do hry. Um, potom ako pridal v podstate nemecké lietadlové lode, ktoré m, okrem Tušince Plina neexistovala žiadna, alebo neboli, neboli fyzicky pridané do aktívnej služby, tak pridáva m, sovietské by, lietadlové lode, ktoré určite neboli, určite ich možno chceli postaviť sovieti v tom čase, ale nejak sa k tomu nikto nedostal, takže neviem, či tam nejaká bola, každopádne sú to aj napísané podľa akých projektov to ide. Na tier 4 to začne kozmolecom, 6 je serov, 8 je pobieda, inak celkom vtipný názov pobieda, pobieda bola pôvodne e, pomenovaná Sláva ktorá je dneska prémiová ruská bitevka, alebo respektíve špeciálna ruská bitevka na desine. Ona sa pôvodne volala Pobieda, akože víťazstvo <coughs> v preklade a od teraz to vrátili na spôr, tak bude sa tak volať lietadlová loď. A 10 Admirál Nakimov, Uh, tá štvorka, ten dizajn, skoro taký, taký, taký nejaký ruský Lengli, ale on je to na základe asi nejakého divného projektu. Šestka serov už má trošku lepšie, ale, ale fakt to vyzerá v podstate ako... Ten, ten, toto ešte vyzerá starodávne, 1910 povedzme, toto, toto ale už podľa aj toho zaoblenia, aj, aj, aj tých ostatných to už vyzerá trošku novšie. pap na osmičke celkom vtipná podľa obrázku, celkom vtipná, bohužiaľ obrázky sa zväčšiť nejako extra nedajú. Musel by som to doklikať na vyšší úroveň, ale... Zistím, že tie dva stĺpy pokiaľ nemali na slušenie tak to bude asi nejaký výťah. A Admirál Nakimov dokonca s dvihnutou palubou na konci, tak to by som typoval tak 50. roky plus tento dizajn od ruských. Myslím, že admirál Kuznecov to má nejak podobne a to je to akože hodne loď iného súdka. No dobre, ako dizajnovo dizajnovo asi, asi úplne jedno, ako to nakoniec vyzerá, pretože uh, tí, čo hrajú lietadlové lode, tak tí samozrejme nejak sa veľmi nezaujímajú o to, ako im vyzerá loď. Väčšinu času aj tak trvá vo vzduchu s lietadlami. No, dáme si kľúčové vlastnosti. Každá letka sa skladá z jednoho útočicího letu. Sovietské letadlové lode majú vesí letka, mali počet letadl 10. úrovni a dosahujú už 8 letadl. To znamená, jedna, úto jedna útočiaca letka, Kto náhodou nebol na streame a ja nevie si toto predstaviť, je to je na koncept vietve, tu je to dole, jedna, jedna letka, jeden útok, to znamená tieto návrat k starému RTS systému. Kdo si pamätáte lietadlové lode, ktoré boli predtým revorkou, kým sa zmenilo celé ovládanie, tak pointa bola v tom, že lietadlová loď dokázala vyletieť so všetkými svojimi letkami, uh, povedzme všetkými osmimi alebo 6, dáme, dáme že A uh, to znamená trikrát to torpedové letky po 4 lietadlá plus k tomu trikrát letky s uh, hečkovými bombami, vedela to zobrať kompletne všetko von a vedela zautočiť so všetkými týmito lietadlami naraz, to znamená všetky torpeda sa naraz pustili, všetky bomby naraz trafili ten cieľ a tým pádom ten cieľ dostal obrovský tzv. Alpha Strike. Hneď ten prvý dostal proste masívnu mordu a nedalo sa tomu veľmi ubraniť, pretože to bol tak strašný letadiel na oblohe, že málo ktorá loď to dokázala sa takému niečomu ubraniť. Samozrejme v tej dobe aj tie Ačka boli trošku inak koncipované, to znamená lode typu Demoin alebo Minotaur doslova vysávali tie z oblohy. Dneska je to trošku iné, dneska je to zamerané skôr na tie flaky ako náhle dočneš flak, tak ten, tak ten akože, uh, continuous AA damage, uh, to znamená to um, sedrvalé poškození proti letadlové obrany uh, nemá taký dosah na tie lietadlá. a tento systém, že jedna letka, jeden útok je návrat tomu systému, to znamená ty prídeš, vyťaňuješ len alebo celú tú letku a nebudeš mať 3 dropy alebo 4 dropy v jednej letke, budeš mať jeden jediný drop, to znamená podľa veľkosti tej letky to bude tvoj, tvoj alfa damage čo samozrejme, ja už viem, ja viem, o čom tie letodlovky sú, je to aktuálne, takže ja vám to potom porozprávam. Každopádne, toto je návrat do toho, čo bolo a čo, čo Wargaming sa snažil práve že zmeniť, pretože dobrí hráči to vedeli nakombinovať spôsobom, že vám poslal torpedové letky do toho, do toho hečkové bombardéry a poslal to tak, že jedna torpedová letka, dva, dve hečkové, hečkové skvadrony a dal vám dva ohnie, hodil vám jeden flooding a tým pádom alebo jednu záplavu a vy ste boli nutení sa proste opraviť, to žiadna loď by hento neustala, hlavne keď tie záplavy boli po starom, fakt na minútu a pola dokázali brať tisíce a tisíce HPček, kým tá záplava skončila takže každá loď si stlačila to svoje erko, tú opravu a tým, že nad vami alebo v pozadí čakali ďalšie ďalšia dve letky e, práve torpeďákov a ešte jedna letka bombardérov, tak ako náhle ste stlačili erko, on urobil druhý strajk, ktorý bol priamo za vami celý čas čakal a automaticky vás zabil, to proste toto robili dobrí lietadlovkári, v došli na bitevku a rovno ju za minútu, bolo po celej bitevke so 100 000 HP, -kami. dokonca situácie, kedy to som už aj spomínal, dokonca by ste našli nejakých starší videa odo mňa. Uh, do Midway mala obrovský počet torpéd. S Midwayom som dal ničivý úder do republiky len torpédami. To znamená, obi dve letky torpéd ako z Midwayu, bum, republika, konec. Na jeden nálet padla celá republika. To sa vám dneska v tejto hre nestane. To je, Nechcem veľmi sa rozširovať, ako keby urobiť veľkú debatu lietadlovka, možno aj také video nejaké spravíme obrovské, ale to je niečo, čo proste Wargaming zmenil. Tak, aby dobrý hráč nemohol doslova vymazať slabšieho hráča na jeden nálet. Presne kvôli tomu sa menil ten systém z RTS, sa menil na, na, ten aktuálny, ktorý je, pretože oni nechceli, aby sa dával obrovský alfa damage hneď na jeden úder, ale museli si ten demici si postupne, postupom času, preto dneska lietate 5-6 minút na jednu loď, hej. Dobre, nebavíme sa o interakcii s dedečkami, bavíme sa o normálnych, normálnych lodiach ostatných. To znamená, dneska keď chceš zabiť li, bitevku, do, do, lietadlovou loďou, tak pokiaľ nemáš fakt Roosevelta a, a nemá není tá bitevka niekde sama na kraji mapy, že nemá absolútne žiadnu podporu od nikoho iného, tak jediný Roosevelt je schopný to spraviť, ešte aj tomu bude trvať niekoľko minút kým by to reálne spravil, všetky ostatné lode, bohužiaľ dajú Strike 1 možno druhýkrát sa otočia a budú sa musieť vrátiť zase pre ďalšiu letku, medzi tým tá loď má dosť času na to aby nabehla nová oprava a všetko ostatné takže dneska už takúto vec proste nespravíte pokiaľ tá loď nedetonuje není šanca aby sa dneska na ráno proste zabili niečo bez na to či, či dáte AP bomby a trafíte niekomu citadeli maximálny počet sú tak 3 na ten, na ten drop takže týmto spôsobom sa vracajú k tomu starému systému. Ide o to, čo to ale spraví, pretože... Uh, pretože ja vám rovno poviem, že ono je tu napísané, ja to tu dočítam a potom sa vrátime, ja teraz ne, neprepadáte panike. Um, od 8. úrovne raketové posilovače ISEA a TONE, to znamená len pri štarte, automaticky krátkodobie zvyšujú rýchlosť, keď vylietávaš. A tu je práve tá pointa. Všechna letadla majú malé množství HP a cestovnú rýchlosť. To znamená, tie letadla sú majú strašne malo hp oproti normálnym a sú neuveriteľne pomalé. Takže šanca, že k vám doletí celá tá letka, je proste fakt malá. Um, alebo malá, no to si rozoberieme. Uh, Spotrebný materiál letky opraviť, toto je preklad českej automaticky z Google, tak keď náhodou nájdete úplne <coughs> srandu, tak nedivte sa. Uh, opraviť, to znamená hill na lietadlách, dostanú torpeďaky na pabiede, to je osmička. To znamená, na osmičke si budete môcť použiť heal na a Admiral Nakimov na desiatke to bude mať opravu na všetkých letkách. Okay. Torpeda nesie na torpedovým bolvenom má druhý dostrel a dlhodobú vyzbrojení. To znamená dlhú aktiváciu, v podstate toto je long range activation, ale okay. To znamená, že viem, že tuto je to skoro kilometr, kým sa aktivujú, takže ich nemôžete dropnúť veľmi blízko a ten dlhý dostrel, není dlhý dostrel, pretože je to na 6 km, to vám na konci ukážem. Takže toto není úplne, že majú dlhý dostrel, to je 6 km a, a ešte musí kilometrov od lode padať a hlavne sú pomalé, takže to, toto není úplne dobré. Útočná lietadla na osmičke desne sú vyzbrojená hečkovými raketami, čo je ekvivalent amerických drobných týmu. <laughs> Áno, ekvivalent Tiny Teens, toto je Tiny Tin, rakety z amerického Midwayu alebo Lexingtonu. Uh, to znamená, osmičky a 10 sú vyzbrojené hečkovými raketami Tiny Tin, v podstate, len akože ruské výroby. Na úrovni 4 má kozmonov standardný typ letadla, počínajú 4. úrovni, nesú sovietské letadla skokové bombardéry, to sú Skibble Bombers, to je presne to, čo má aktuálny Imelman, s hečkovými bombami na mesto. to znamená, na štvorke máte dive bomberov, strmhlavé bombardery s hečkovými bombami, od úrovne 6 už máte skip bomby, to znamená ako z email mail mana. OK, dobré utajenie lodi znamená v podstate dobrý konstrument alebo dobrý spot. No tu je to napísané, koncov je to jedna letka, jeden útok, aby mohli hrať efektívne budú eskadrý kvôli nízkej cestovnej rýchlosti, musíte provadiť mnoho krátkych letov na krátky a šedný dosah, pomáha tomu dobré utajenie lodi a všetom z raketových zesilovačov v letadlech. Eskadry sú so kvôli HP zraniteľné voči AA a každé stratené letadlo sižuje celkové poškození, ktoré môže byť nepriateľom spôsobeno. Přeskakovací alebo skip bombers a torpedo nových lodí môžu využiť svoj dlhý dostrel, aby sa vyhnuli príliš dlhému pobytu v nepriateľskej zóne AA. V tomto prípade však bude pre nepriateľské lode snaží sa útoku vyhnúť. Toto je presne tá veta, to, toto je presne tá veta, ktorá vám rovno povie, že sovietské lode sú aktuálne koncipované veľmi špatne. Neviem teda, ako to vymysleli. Jednak je to, jednak je to úplne vymyslený koncept. Oni tam lietadlovky tuším nemali, takže ja toho chcel... super nejsom, ale mám dojem, že je to zase úplne vymyslená vetva, ale OK, okay budiš. Asi sme sa na to všetci pripravili. Asi sme všetci vedeli, že, ten deň, že ten deň proste príde, kedy dojdú ruské lietadlovky. Ja osobne som sklamaný, čakal som, čakal som akože, že na tých lietadlovkách budú migy. Čakal som, že to bude mať nejaké tomahavky, prípadne nejaké malé nukleárne torpeda alebo niečo podobné, pretože však sovietská loď, keď dojde do hry, vyť Stalingrad svojho času alebo Petr Pavlovské. aktuálne, je v podstate niečo, čo je absolútne úplne prehnané. Takisto, keď došla sláva na test ty kráv, to boli... Keď som, keď som narval, vtedy sa to volala Pabieta, v tom čase, a keď som narval ja má to na 23 km, 70 tisíc dobroca, aj a chudá chala nevedel, čo sa deje. Uh, tak rovno sa to muselo meniť, <laughs> kým to došlo do hory. Uh, to isté, Kremlin v podstate s tým, keď do, došiel desinová ruská bitevka, tak s tým ste chodili ako s Terminátorom po mori a to bolo aj, držali ste večko, išli ste dopredu, to ste rozmeltili všetko, plus na 15 km sú strel taký, že ste kompletne vymazávali úplne každého, kto sa nestihol nauhlovať. Tak som čakal, že v nejakom podobnom duchu prídu ruské lietadlo veľa že teda budú, budú mať niečo čo v podstate všetkým utrhne dekel ale bohužiaľ toto čo je, je, je síce ako keby uh, jedna letka jeden útok uh, je to koncept RTS-u, ale ale koncept RTS v to, spočíval v tom, že máš veľmi veľa lietadiel vo vzduchu a musíš sa vedieť proste uh, musíš si vedieť naplánovať tú útok správne keď, ti, keď to urobíš tak samozrejme urobíš obrovitanský damage. V tomto prípade, ale keď máš nízke HP na, na lietadlách, to znamená, tie lietadlá majú hovno HP, ja viem aké majú, ja vám to potom ukážem, dole sú úplne presné štatistiky, a do toho si strašne pomalý nízka cestovná rýchlosť, tak tým pádom jako, vyhybať, sa, vyhybať sa flakom, vyhybať sa spojeným aurám, to bude spôsobom takým, že pôjdeš s letkou Napríklad na tej desne je 8 lietadiel v teletke MAX, takže neprestavujte to z toho veľa, je ich tam 8, ja vám to potom dole ukážem presné presne čísla, pôjde z letkou 8 lietadiel a, a fyzicky ti k tej lodi doleťa dve. takže ako, a to bacha, to ešte budem musieť uhýbať flakom pre nízke rýchlosti, kdo nevie o čom hovorím, tak je to spôsob, má to rýchlosti Roosevelta tie práve preto dostal litadlo, litadlo, dostal tie letky tak naspájane v tej grupe, že tá grupa má 60 tisíc HPčiek, aby vydržala v podstate ten prelet ponad, ten drop a prelet ponad tie Ačka smerom preč. Ty teraz nebudeš musieť preletovať nad Ačkami, pretože ty dáš len ten drop jeden, hej. Ráta sa s tým, že vieš sa vyhnúť flakom, keď do let, torpeda letia po podáčka a blablabla. Takže vieš sa tomu nejako vyhnúť ale pri tej malej rýchlosti, no, no, bude to divné a hlavne toto je, toto je, toto je veľmi ako keby mm, skibomberi a torpediaky, že majú dlhý dostrel, to je blbosť, pretože, um, pretože toto, toto vám rovno poviem, že táto veta je úplná kravina, vy máte 6 km dosah torpeda, um, Ačka na Petro a podobne sú 7 km, takže tých 6 km vám nič nerieši, to je vec jedna, uh, vec druhá je tá, že to torpedo napríklad na, na Tantyre 10 ide 35 uzlov. Um, 35 uzlov je taká rýchlosť, že uh, aj jednoruky šesti sa tomu vyhne. Takže, a to šestý je super inak ráč. O Od mám video, preto ho spomínam, pretože budem mu ešte jedno video robiť. Ale každý sa tomu proste 6 km ide na teba torpedo, ktoré má polovičnú rýchlosť pomaly ako torpedo z torpedoborcu Black, čo patrí k najpomalším torpedám v hre. To je, to je ako šanca, že sa tomu nevyhneš, tomu torpedu. Je, je, proste 0,000. hodilo by sa to memečko od pána Sprešova, ktorý fúkal, ale to proste sa tomu vyhneš. To není možné. Takže, ako na čo ti to je tých 6 km, keď to torpedo tam nedojde? To je fú. No, ukážeme čísla. Toto je čkalov. Č, čkalov, toto je preklad, čkalov. Z 30 let koncept. Hm? Ja neviem, ja, pre mňa to Ford vyzerá moderne. Nevyzerá to moderne. Toto sú 30. roky. Tak to sovieti predbehli dobu, že? Toto je, toto je zrovna tá premiovka, samozrejme to je už je dneska také akože očakávané, že ako na vydaš celú novú lineu, 4, 6, 8, 10, tak automaticky k tomu na 8 odíže premiovčičku. Táto premiovčička má srandu, pretože ona nemá žiadne rakety, ktoré sa aktuálne zmenili v hre, že to je taká náhoda. <laughs> Bude to náhoda alebo 100 ilumináti rakety sa zmenili, takže tým pádom táto loď už rakety nemá, tam má rovno torpediaky, skip bombery, alebo skokové bombardery a stremhlavé bombardery. To znamená, má dvakrát hečkové bomby, jedni skokové, jedni divey a do toho má torpeda. Tak toto bude najväč najväčšia opäť sračka, ktorá v tej hre bude. Táto loď. Toto je, naj, toto je najideálnejší, toto je originál najideálnejší setup na lietadlovky, aký kdokedy urobil v tejto hre. Srad na, na tie rakety. Aj tak, dedečka, už dneska nenaháňaš. Na to sa vykrašať. Kámo, ale s bombami a skipovými bombami naháňať dedečka, to už je fakt, to sa dá, bez problémov a, a akože ten masívny uh, floodingovo-zápalový damage, ktorý spôsobí, že mama, toto bude dobrá premiovčička, no, tak to bude ako také, akože, why, why not, no a teraz tie vlastnosti lodi. Ja skúsim preskočiť úplne všetko, lebo video už začína byť dlhé, takže vynechajme, vynechajme všetky takéto strandy, ja len poviem teda, ja, ja, ja sa vrátim k štôrke kvôli niečomu inému za chvíľku, ja vám ukážem tie hlavné vlastnosti na tej desiatke, to čo som povedal. Desiatka má tá celková rýchlosť v lode 31 a čož není úplne zlé, ale... Útočné letovny, čo sú normálne klasické lietadla s raketami. Životy, to sú HP lietadla je 1090, to je... To je tak šialene málo, že celá tá letka tu máš veľkosť útočného leto 8. To znamená, celá vaša letka má 8000 HP. Ja <laughs> ako sami si zoberte, že keď je flak dvojtisícový, e, flak tak vy v podstate vletíte do jedného flaku a tie 2 litre sa rátajú na každé jedno lietadlo solo, takže vám vlastne do jedného flaku vám to robí buff a vy ste vy, má vy máte poletke. ako nemáte lietadlo môžete ísť, dá sa naspäť na loď. To je, to je základ, hey? To znamená, a máte počet litadlo na palúbe 16, v preklade znamená, že máte dve plné letky, Doba obnovy lietadla, je letadla jedného, jedného letadla je 70 sekúnd. Fú. Dosah detekcie 10 km v základe, to sú všetky lietadla, to znamená, ani nemajú ultra nízky spot. <coughs> ultra nízky spot má mať samotná lietadová loď. On celý koncept je postavený na tom princípe, že vy pôjdete dopredu s tou lietadlovkou, lebo máte tak pomalé lietadla, že pôjdete dopredu a proste použijete tú letku na rýchly drop, niekde poza ostrova a rýchlo letíte s ďalším. Samozrejme, poďme si všetci teraz povedať ruku na srdce, kto z vás, keď uvidí lietadovú loď, hoci kde bližšie, na, pod 20 km, po nej rovno nevystrelí, Takže čakať, čakať, že tá lietadlovka pôjde prvá dopredu, hlavne, hlavne tá lietadlovka sa nesková, pretože ako náhle hráte lietadlovka, ste vy v týme, viete, že aj druhá strana má lietadlovú loď. A tým pádom, aj keby vás ne, nenasvietilo dedečko jedné nemacké, tak vás nasvietia aj nemacké lietadla. A ako náhle vy s pôjdete dopredu, tak všetci na vás budú klikať. Takže ísť s lietadlovou loďou v dnešnej dobe dopredu je proste samovražda. To ste mŕtvi okamžite. To... Takže celý koncept toho, že idete dopredu, a budete tie pomalé lietadla teda púšťať z menšej vzdialenosti tým pádom, akože aspoň budete mať pocit, že si zahráte, no neviem, ako asi ne pre mňa, ale možno sa mýlim, kľudne mi to napíšte pod video. Každopádne 168 není úplne najpomalšie, ale 1000 je úplne brutálne málo. Um, na druhej strane m, mu treba povedať, že 8 lietadiel, každé lietadlo má 4 Tiny Teen rakety de facto a Tiny Teen rakety s alfou 4750 prerazíte 40 mm, a šanca 27 na požiar. Ono v preklade, keď to vynásobíte, to je 32, 32, kalkulačku mám, FN. Kalkulačka? Takže to je 32 lietadiel krát 4750 damage. To je alfa. Tak to vyzerá brutálne, že? hm, Pokiaľ vám práve vyhodilo dekel, tak toto číslo reálne znamená, že toto je skutočná alfa tých toto je v prípade, že by tá letka trafila úplne, že všetky rakety a všetky rakety by prešli, tak dáte na ránu 150 tisíc demič. Samozrejme nedáte v živote, pretože jednak väčšina raket sa netrafí, to je proste realita. A hlavne tie rakety to majú alfu, ktorá sa ráta pomaly nad citadelu do ľahko upancerovaného cieľa, to znamená, že tie letadla majú možno reálny demič, že pár tisíc. Nie nie 4700, ale bude to niekde menej ako polovica. Takže teoretická šanca, ja by som to typoval tak 30 tisíc, viete dať tými raketami, keby vám fakt preletelo 8 lietadiel, čože aj tak samozrejme stojí šialený hit. Ale uvidíme, ako to bude v skutočnosti. Každopádne, tisíc HP-čkové letadlá, neviem, či tam doletia, takže. Ako, ja si myslím, že to, to bude, ho, no, to, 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 teším sa na ten test, no, to si neviete predstaviť. Som sklamaný, fakt sklamaný, čakal som, že budú atomové bomby, alebo niečo z toho, ale. Torpedáky. No, výdrž 1400, rýchlosť 124 fu toto je, toto je Roosevelt kámo 124 je Roosevelt to je 120, 125 ský bomby fuha torpeđáky letka 8 kusov OK jedno torpedo dos maximálne poškodenie torpeda 6400 OK to znamená to je niečo medzi uh, Midway a Kuriu OK Pardon Hm? Zdravotná 6400, fajn, a tu je to, čo som spomínal, 35 uzlov 6 km, to znamená 35 uzlov to je proste, ako čo chceš, 35 uzlov je tak šialene pomalé, že to mu hneš, 6 km dosah ti tým pádom nepomôže, takže nemôžeš využiť full range, a uh, aktivácia torpeda 960 m hovorím skoro kilometr, to je brutálne ďaleko, to je brutálne ďaleko, pri tejto rýchlosti, pri tejto rýchlosti je táto vzdialenosť úplne šialená. To je proste, ako tomu sa... To, fakt tomu sa vyhne ešte aj bitevka ktorá bude stať na mieste pomaly. A 1470x8 máme 11 000 HP na celú letku. Pri tejto rýchlosti... Mm, mm, no neviem, neviem, som veľmi skeptický, čo s tým vlastne chcú spraviť. Čo, čo, k čomu je toto dobré? by 1300 HP, 125 uzlov. Ok, 8, zasa 8 bo, lietadiel v letke. Využiteľný náklad 1, to znamená 8 bomb, jedna bomba 8700, schopnosť preraziť 54, šance na zapálenie 49. Poškodenie bomby 8700, je to do boku, preraz 54mm, prosím nezabudnite, 54 budete, dáva, budete dávať do broadside, pretože maximálne to skočí na nadstavbu. Toto není ako keď to padá z vrchu. Tie bočné bomby sú, sú ohovne oproti dive bombám. To je prvá vec. Ski bomby sú horšie ako dive bombery. Um, tej, tej, solo tej, tej prémiovke sa venovať nechcem, ale... E, toto? Keď si porovnáte, ja som to schválne otvoril tu. To sú lietadlové lode, ktoré sú. E, Franklin Delaware Roosevelt má... 124 rýchlosť na torpeďákoch, Životy lietadla, životy, teda, pardon, na, na, na raketách, uh, životy na torpediákoch má 3690, to je na jednom lietadle, dobre? 3690 má životy na jednom lietadle, to je torpedové lietadlo sovietský, Sovietska má 1400. To je tretina, ľudia, to je tretina. To znamená, toto obsahuje tých lietadiel, ja neviem, koľko ich tam je, 14, koľko? To znamená, máte tam alebo alebo viacej, je, dokopy máte 60 tisícové letky. A, a aj tak v podstate ten Roosevelt, pokiaľ niekde úplne sám, nejaká loď tak dostáva cez prdel, hlavne dojde taký uh, haland a haland stlačí baráž a tá, tá letka dokáže byť vymazaná aj za 50 tisíc hapeček okamžite. A keď toto haland spraví Rooseveltovi, tak si predstavte, čo haland spraví lietadlom, čo majú tisíc hapeček. To nemusí zapínať ani baráž. Dokonca nemusí posilovať, pri tejto, pri týchto hapečkách nemusí posilovať ani sektor. Proste to je... fu Fú. Fú. Torpeda damage 4200, vy máte 6 a to, to, toto, je, toto je ako keby um, uh, Roosevelt. Samozrejme Roosevelt, tá najväčšia šupa, pozrite sa na to, bomby, to je to isté, ak zmidujú bomba, má damage 11200, majú bomba, hej, to sú, to sú hečkové prostesky bomby damage. To je, to je niečo, to, to sú proste be, veci, ktoré... To sú tie moduly, on to preplo. To, to, ako vy máte len 8000, a máte, máte skipy. Není to úplne to, čo chceš proste. A dokonca šanca na zapálenie bomby je tuším túto okolo 60% alebo 66%. To znamená, ako tie, tie bomby, ktoré sú, sú ešte väčšie, Midway pre porovnanie, uh, Midway lietadla a HP, tie nevyskumateľné majú 1900, tie vyskumateľné 2000, ale rýchlosť majú 131 plus ten boost a damage na do 5000 zasa bomby hej bomby 11200 na drobo bomby cestovná rýchlosť 131 2150 takže oni to ako dnes <dým> som si, si úplne istý tým čo, čo tým chcelo Wargaming povedať pretože to ako email man Imelman to má dokonca len torpeda, on toto ani nemá... E e e mám podľa Wargamingu dokonca ani nemá bomby. <coughs> Krásna stránka od Wargamingu, výborná, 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 výborná. Tak keby náhodou niekto hľadal skibomby, tak už nenájdete. No, ja musím povedať, že toto je, toto je veľmi zvláštne, pretože v preklade a v pointe, aby sme to video stihli pod 30 minút, je také, že... Uh, pri, starom, pri starom formáte RTS bol obrovský rozdiel medzi hráčom, ktorý to vedel hrať dobre. Uh, tým pádom, že používal správne aj uh, letky, kde boli stíhače, tak vedel takzvané zoštrafovať lietadla a nemácké lietadlovka, nakoľko sa lietadla neobnovovali vôbec tak nemacká lietadlova mohla dojsť v podstate bol fakt obrovský počet lietadla alebo možno všetky lietadla v prebehu hry a tým pádom už nemala čo robiť v tej hre, lebo už nemala žiadne lietadla plus, plus k tomu, pokiaľ ten hráč vedel, ako má práve používať tie všetky letky naraz ako ich má na ktoré cieľe má točiť akým spôsobom utočiť kombinovanie na veľké ciele, tak vedel spôsobiť masívny, masívny damage hneď z úvodu a, a v podstate obrutálne brutálne rozhodnúť bitku a práve Wargaming zmenou celého toho RT systému sa snažil práve e, vykompenzovať to, aby dobré, dobrí hráči nemali obrovitansky až tak brutálny navrhov proti tým slabším hráčom, aby sa v podstate to nejako vyrovnávalo. A mne s týmto, s týmto novým konceptom týchto bruských lietadlovek dojde, ak by sa so oni k tomu vracali a dopadne to spôsobom, že pokiaľ zasa priemerný alebo podpriemerný hráč zoberie letku, ktorá má 1000 HP, tak nedoletí, pretože skape rovno na prvom flaku a dohral. Kdežto možno, pokiaľ to bude, pokiaľ to bude ako keby... Uh, pokiaľ tie lietadla budú mať dobrú manevrovateľnosť, a bude sa s tým dať dobre vyhýbať, tak dobrý hráč sa tým flakom vyhne a tým pádom bude, môže, môže spôsobiť fakt dosť dobrý damage. Pokiaľ to tak bude. To znamená, týmto, týmto spôsobom sa doslova vraciaš, týmto konceptom sa vraciaš k tomu, že e, dobrí hráči si možno zahrajú dobrá aj s týmto, ale zlí hráči pri týchto letalových lodiach budú hodne trpeť. To budú hodne trpeť. Neviem kam to chcú dopracovať, že prečo, ako, na čo, Um, čo k tomu ich viedlo, komentovať o tom, jak tieto lode vznikli a nevznikli, toto tuším, na Kimov mala byť uh, projekt 23, alebo čo to bolo, to má Sovietský Sojus, takisto ktorý neexistoval, takže oni na, na základe neexistujúcej bitevky postavili, na jej princípe postavili lietadlovku. Takže to historickú hľadisko asi komentovať nechceš, ale to, to sú veci, ktoré to asi úplne môžeš prehliadnúť. Každopádne, čo k tým ruským lietadlovkám povedať, no je to... k tomu Tyru 4 som chcel sa vrátiť, keď toto vidím. Tyru 4 oproti tomu, ako tie lietadla majú HP skoro ako na desení asi na Tyru 4, kde práve tie neprejateľské uh, nepriateľské lode nemajú skoro žiadne Ačka. To znamená, Tyru 4 budeš brutálne silný, pretože uh, veľkosť letky torpeďákov, kde sú torpeďáky 4, Torpeda 1, to znamená na tire 4 proste rovno Torpeda 4 ako tam ako to je v prdeli, dokonca na, na 4, 40 do 41 zlov pre istotu pozri sa Torpedo sa aktuje na 600 metroch <laughs> to, toto niekto ja teda neviem či to Wargamingu myslí takže na tire 4 si máme robiť ten, ten tzv. Uh, bože jak to to znamená robiť si doslova akože chodiť hantiť uh, low lode pretože ako pri týchto parametroch tá štvorková lietodlovka je brutálne preboostená, na to, čo je za bordelo. Jako to 600 metrov aktivácia, 41 uzlov, kámo, demiš 3 hodíš mu tam rovno 4 torpeda, čau ahoj. Jako, rozumieme sa, toto čo je za halus? To isté, 32 mm na tie 4 6 litrov a hodíš mu tam rovno 4 tie bomby. Kámo to, na tie 4 v tomto koncepte, tak 4 4 to tam normálne vymaže celý, celý tím tým a bude sa tešiť. Na 3-4 si proste užiješ tie, tie lietadlovky, tam a dokonca pozor, tam ešte môže byť dve nad tým, takže tam myslím, že ľudia budú mať veľkú radosť. A potom vlastne od 3 6, začneš plakať, že tá lietadlovka už na hovno. To bude, to je to celkom zaujímavý koncept, akože. Takže, kozmolec e, bude top a na kimov bude, bude plakať. No, môj skromný predpoklad je taký, že bude to... Uh, ten, ten jednostrajkový, jednostrajkový mod uh, na spôsob ISE alebo TONE aktuálne. Kto ste nevideli video na to a o čom hovorím, tak choďte sa pozrieť na moje video na ISE alebo na TONE. Vy vyletíte hore s jednou letkou a máte tam 8 torped pria, priamo, 8 torped. A dropujete to ako spotrebný doplnok a hačete to ako jeden single drop v podstate. A problémom napríklad pri tých torpedách je to, že tie torpeda majú tak obrovskú, širokú, široký záber, že je to, je to dlhšie alebo je to širšie v podstate ako celá bitevní loď. Hej, čože v podstate sú najväčšie loď v hre. To znamená, vy v živote netrafíte 8 z 8. To by tá loď musela ísť doslova rýchlosťou, že ich pochytá. Jak Pokémonov, že chyde všetkých. Tá, za normálne okolnosti proste netrafíte viac ako 6, pretože ako to je, tá loď je doslova nie je tak dlhá. To znamená, pokiaľ, pokiaľ, to ešte bude, to, to, ešte, samozrejme, sme vynechali tú podstatnú vec. Ty síce chodíš aj tu, hodíš 8 torpéd, ale pokiaľ fakt sa nebudú spájať ako Roosevelta, alebo sa budú možno rozvetovať ako Roosevelta, že na dve štvorkové grupy, alebo nebudú sa spájať do jedného bodu, ako napríklad Audaciu a podobne, tak tým pádom, ako, fú, a tých 8 torpéti možno až takú alfu nespraviť. To isté sa týka raket, pokiaľ to bude mať elipsu, ako tajnitiny, ktoré sú v tej hre, kde je tá elipsa brutálne rozťahnutá po celej tej šírke lode a fakt je skoro tá elipsa tak veľká, jak väčšina kryžníkov celých, tak takisto tie rakety neurobia až taký masívny aj napriek tomu, že tá alfa vyzerá na 150 tisíc, no v živote to toľko netrafíš. to isté, čo sa týka tých bombarderov, jedna vec je, zhádzova, teraz zhadzujete 4 bomby z Imelmana a potom budete hádzať 8, ako to čo bude, dve šírky fotbalovoj iriska, alebo to, jako, to bude ako, neviem, dojde mi to, tam je hodné, hodné podstatné v akom paterne, alebo teda v akom, v akej šírke a hlavne akým spôsobom to bude, bude ten koncový drog vyzerať, pretože na jednej strane by to mohlo byť čiálne silné, keby sa to spájalo, alebo bolo by to aspoň kolmé, na druhej strane, pokiaľ to bude mať proste šírku dlhšiu ako celá, celá bitevka, tým pádom ti je úplne jedno, aj keď 8 lietadlami, so keď vieš, že proste trafíš maximálne 5 ideš pomaly, alebo letíš pomaly, do toho v podstate nemáš hapečka no, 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 uvidíme, uvidíme, každopádne je to veľmi zaujímavé, pretože toto je doslova že na, na pokračovanie, e, na test by to malo dojsť tým pádom o 2 mesiace, pokiaľ je to tak, to znamená, vydali to teraz 15.6, dneska máme 9, 20, dneska je 20, pred 5 dňami to bolo vydané, e, príde to 10.6, to znamená v teste by malo byť 10. 6. A teraz máme 10.5 aktualizáciu aktuálne v hre takže budúci update to znamená o nejaký mesiac by to malo dojsť do testu tak o mesiac zistíme <coughs> samozrejme vy nie no, to je bohužiaľ takže zase len tajné a podpultové informácie budem dávať na streame alebo v nejakom videku pre členov na YouTube tí sa možno dozvedia um, ale um, myslím pre členov platiacich na YouTube by som to povedal presnejšie Uh, ale uh, ako, pfú, no, no. Týr 4 vyzerá fakt extra, extra moc, silný na Tier 4, brutálne. A Tier 10 vyzerá strašne weak, akože strašne slabo na, na Tier 10 samotný. Takže, ťažko, ťažko povedať, čo z toho bude. Každopádne ma celkom zaujímavá váš pretože viem, že veľa ľudí nemá do lietadlové lode. Teraz som zmenil koncept aj dropovania tých uh, rakiet samotných. To znamená, bo oni sa to oficiálne že bitevníky. To sú tie lietadla, ktoré nosia práve tie rakety. A zmenil sa koncept, je to dosť ťažké s nimi trefať DDčka aktuálne. Je to veľký prúser, pretože ten delay hlavne na tíre 10 je 5 sekúnd čakať, kým dokonca 7 sekúnd, si to včera trval, 7 sekúnd trvá, kým stlačíš výstrel a to lietadlo reálne doletí na to DDčko. Takže 7 sekúnd má DDčko čas a ešte vidí, kam to dopadne. Na to, aby niečo s tým spravilo, čože samozrejme nereálne, aby to by musel doslova že... Akože, <sík> vplávať do toho a tešiť sa, že ak tam padajú tie, tá gulometná palba, tak sa to ide pozrieť, čo tam je. Na druhej strane treba povedať, že veľa ľudí z TAčka nemá také brutálne prebustené. Um, takže, no, no uvidíme. Toto, toto, je hodne zvláštny koncept toho, čo pripravujú. Hodne, hodne zvláštny. Samozrejme, ja vám ten link nechám dole pod videom. Je možné, že sa to ešte bude meniť. Uh, bohovia, akým smerom, pretože Wargaming a jeho balancovanie, to je ako z minima ideme do maxima, oni nevedia nájsť ten stred nikdy na ničom. Väčšina ľudí sa balancuje proti, proti iným ľudiam priamo v hre, lietadlovky sú balancované fakt podľa, podľa toho, ako veľmi ľudia plačú na fóre. To je, to je proste pravda, lietodlova ľudia není balancovaná voči ničomu v tejto hre. Um, takže to je podľa, podľa proste sympatí toho, ako veľmi veľa ľudí dojde na ňu plakať na fórum, tak to Wargaming zoberie ako spätnú väzbu a prerobí to. Takže včera sme zažili lietadlo deň, sme si polietali s chalanmi a sme hrali dlho, streamoval som strašne dlho a, a bolo to proste vidno, že na konci hry odrazu proste prežili 4 DDčka na každej strane, čo, kde ste videli za poslednú dobu, aby DDčka žili na konci, tak dedečka teraz žijú na konci a doslova robia, robia na tej hre úplný bordel. Vy pomaly ako lietadlovka už nemáte voči tým DD skoro žiadnu obranu, takže ako DD si dojde rovno do farm, úplne a pohodu do farmy a môžete sa len pozerať neviem, či takto je to zasa dobré, ako ty si zase vyplakali fakt veľa toho, no neviem, neviem, neviem. Ja si myslím, že oni fakt nevedia urobiť taký ten, stred, stret, ktorý by bol vyvážený aj, aj, na tú stranu toho torpedoborca, aby nedostal fakt 8 litrov raketami na ranu a, a nevedia vyvážiť ani to, že tá ale fakt pokiaľ chce niečo s ním spraviť, tak ako aktuálnych stavov a konceptov je to proste šialené. Pokiaľ nemáš hečkové bomby alebo nejaké super rýchle torpeda od Richtofena, tak je to proste brutál. No neviem, každopádne s, ten, s týmto mi a sovietskými lietadlovkami oh, to, vyzerá, to vyzerá hodne zaujímavé, to čo oni do, vymysleli tí chlapci to je zasa halus <laughs> to je zasa halus eh, tie, HPčka, tie HPčka sú úplne niekde inde Pri, oproti normálnym ľuďom je to polovica, oproti takému rezultovi je to fakt tretina eh, tie, tie rýchlosti až také úplne brutálne, ako, tie je to proste pomalé eh, Boh vie koľko tam bude toho, toho boostu eh, celkového či to bude mať vlastne bus taký krátky alebo dlhý, pretože ono by to malo mať len na výlet. Uh, ten, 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 ten raketový boost, normálne to pôjde pomaly. V, šanca, že to urobí veľký Alpha Strike, tu je, ale... No uvidíme, keď ja tak šiaľne som zdaví na to, či, či na Tire 10 dokážeš doletieť k úplne k obyčajnej lodi, pretože ja si myslím, že zrovna križníky, ktoré budú mať hlavne, hlavne silnú tú strednú auru, keď sa bavíme o 6 km dosahu a hlavne tom kilometrovom drope. Ja si myslím, že križiky, ktoré budú mať strednú auru a hlavne veľa tých flakov, prípadne dve lode vedľa seba a podobne, no... Nie som si úplne istý. Na druhej strane uvidíme, aký bude hill na lietadlách. Čož... Čož v podstate aj to bude celkom... celkom zaujímavé. Hm? Takže toľko. Sovietské bitevky. Chcel som to, chcel som to pôvodne urobiť na 15 minút teda 15, aby som sa vyjadol pekne správne. Toto video malo 15 minút, pôvodne. Vidím, že čas nahrávania 38. To ako... Asi, asi sa, ja si sedím zapnúť tým spíkol, som sa asi nevykecal, dobre. <laughs> som, som to tu na vás vo videu. No každopádne, kto chcete, tu máte nejaký pravdu o sovietských bitevkách, dole to bude v linku, Kto si to chcete celé prečítať, je to inak oficiálne po anglicky, dobre, toto je len preklad cez automatický Google Translator, vám to vždy vie preložiť stránku, takže to potom môžete hodiť. Um, buď do ruštiny alebo do angličtiny development blog a napíšte mi názor, no. buď ti sa tešíte na nové lietadlovky alebo netešíte, čo si myslíte o tom koncepte, že jeden útok, jeden, jeden v podstate, alebo jedna letka, jeden, jeden útok celý um, a možno ako ste spokojní s prerábaním práve tých aktuálnych raket na normálnych lietadlovkách, ktoré už v hre máme. Takže to by ste mohli napísať kľudne do komentára, aby, ste, aby sme vedeli nejakú tú spätnú väzbu od vás, keď to budete pozerať a sledovať ako ste spokojní, nie ste spokojní, alebo či ste, alebo či ste vôbec za to, aby tie lietadlovky úplne z tej hry zmizli, pretože, pretože je tam asi miliarda dôvodov, prečo by vôbec z tej hry byť nemali. Takže tak. Dobre, tak díky moc za uh, sledovanie, za vašu pozornosť, také dlhšie video na nedelu, ale tak uh, vy si ho zaslúžite, vy si zaslúžite len to najlepšie, lebo ste najlepší diváci a najlepšieho kanála. no <laughs> ja, to som fakt myslel vážne, vôbec sa nemá sklížené prsty, keď som to hovoril. OK. Tak díky moc, chlapci a devčatá, želám vám krásny zbytok nedele, pokiaľ to pozeráte ešte dneska a pokiaľ nie, tak úspešný týždeň a my sa počujeme večer na streme. Tak papi kýpa.